Dokiaľ máme čas. Mocne mi toto slovo z Galaťanom 6:10 preniklo k srdcu. Je zamerané na všetkých členov Ježišovej cirkvi, na mladých i starých, ale pre tých posledných má celkom zvláštny zvuk. Na jednej strane zretelne potvrdzuje pociťovanú pravdu. Tvoj čas je odmeraný. Vo vysokom veku sa roky náhlia rýchlo a stále rýchlejšie. Zrnká na presýpacích hodinách sa nezadržateľne prepadávajú nadol a ticho napomínajú. Dokiaľ ešte máš dých a silu, dokiaľ žiješ na zemi, máš svoju úlohu. Môžeš ešte tichým, skrytým spôsobom slúžiť. Môžeš žiť pre tvojho Boha a pre tvojich blížnych, môžeš hľadať, dávať radosť, môžeš milovať, môžeš ctiť vzácne meno Ježišovo. Spravodlivý bude prekvitať sťa palma a vyrastie ako libanonský céder, ako čerstvá oliva v dome Božom. Žalm 92:13 a 2:10. Palmy, cédre, olivy nestoja nikdy holé a odlistené. Opadávajúce listy alebo ihličie sú vopred nahradené novými, takže sa pekné stromy vždy zelenajú. Blaho tým, ktorí už skôr začali smerovať svoj život podľa večných cieľov, siať lásku a potom aj lásku žať. Ale naša kniha má dočinenia so starobou. A tu patrí k pokoreniam, o ktorých sme už hovorili v jednom predchádzajúcom odstavci, že človek, keď zostarne, zbadá, koľko práve na poli konania blaha zameškal. Mnohí z vás boli zaiste mladosti plní nadšenia a sily. Snáď s určitým zármutkom myslia na službu lásky, ktorú kedysi s nadšením konali. Ale poludne života, so svojou mnohou prácou a námahou, stále viac zaujalo naše srdce a vyplnilo čas tak, že postupne potôčik lásky tiekol už len vo veľmi úzkom korite najbližších povinností a záujmov. A teraz sa hlási určitý pocit ochudobnenia a v blízkosti večnosti človek cíti celú hodnotu času. A tu je cenné vedieť, že každé také vnútorné poznanie je nám dané k nášmu užitku. Obsahuje pre nás požiadavku. Vstaň, lebo noc sa blíži. Hoď slnce zapadá, hoď deň sa k sklonku níži, vstaň, keď Boh žiada. Pracuj, kým nezastrie ťa posledný smrti sen. Vstaň, lebo noc sa blíži, zájde spási deň. Ak apoštolovo slovo, ktoré dnes máme pred sebou, nájde v srdci ozvenu, je to to, aby sme ho náhlivo nasledovali a naše krátko vymerané hodiny ešte správne vykúpili Božej cti a k blahu ľudí. Podobenstvo o pracovníkoch na vinici, z ktorých niektorí boli najatí až o 11. hodine, 5 hodín večer, a predsa boli ešte potrební a požehnaní, je milostivou výzvou pre nás všetkých a skrýva slávne zasľúbenie. Konajme dobro. To je veľká oblasť. Poznám istú starú sestru, ktorá dokiaľ mohla, plietla rozličné kusy odevov, predovšetkým pre rodiny s viacerými deťmi. Iná, pastorálne obdarovaná sestra, ktorú v starobe chorľavosť pútala k domu, sa snažila pomocou listov potešiť a slúžiť tým, ktorí jej boli zverení. Stovky listov smeli sprostredkovať jej službu. Istý starý muž, ktorý prijímal rozličným spôsobom pomoc od jedného mladého, stal sa jeho duchovným vodcom a pastorom. To všetko sú jednoduché a každodenné veci.
ale keď ich konáme z hľadiska, dokiaľ máme čas, konajme dobro, nadobudnú nadzemský lesk. Ešte si zvlášť všimnime dodatok, hlavne domácim viery. Aby sme konali dobro správnym spôsobom, potrebujeme lásku. Láska spôsobuje vynaliezavosť. Nachádza prostriedky a cesty, ako slúžiť i peniazmi a rozličnými darmi. Láska chráni pred duchovnou arteriosklerózou. Keď môže voľne a teplo pulzovať cez všetky žily a bunky, organizmus zostáva čerstvý. Ale zaiste lásku treba stále obnovovať z Božieho prameňa lásky. Bez trvalých prílivov zhora by láska vyschla, pretože pravá láska je ovocím ducha. Galatianom 5.22. A len keď sú vetvy spojené s nebeským kmeňom, prinášajú sladké plody. Nasledujúce rozprávanie som preložila s niekoľkými skráteniami zo spomienok anglického duchovného. Rozpráva. Jedného dňa ma náhle zavolali k istému staršiemu mužovi, o ktorom si mysleli, že umiera. Predtým som ho niekoľkokrát videl v kostole. V poslednom čase som ho však stratil zo zorného pola. Keď som vstúpil do jeho izby, hneď som ho spoznal a bolo mi ľúto, že tak zle vyzerá. Skoro som spozoroval, že stav jeho duše ho viac zamestnával ako choroba tela. Mal málo nádeje na uzdravenie, predsa však o tom nehovoril. Jeho veľkou starosťou bolo jeho duchovné blaho. Spýtal som sa ho, či je omilosteným hriešnikom. Verím, že som, povedal, ale predsa som nešťastný. Vyjadrite sa otvorene, prosil som ho. Snáď vám môžem pomôcť. Teda, povedal, už pred mnohými rokmi som bol prebudený a obrátený. Ale tu na smrteľnej posteli pozorujem, že môj život treba predsa len označiť za stratený. Využil som ho na svoje vlastné potešenie a teraz je preč. Všetky tie roky som stratil. Nebojím sa smrti, pretože dôverujem Spasiteľovi, ale hanbím sa umrieť. Čo som mohol na to všetko povedať? Ako mnoho je tých, ktorí žijú v takomto jemnom sebectve. Spásu získanú Ježišom vďačne prijímajú a tešia sa z nej, ale vôbec nemyslia na to, že by mali zasvetiť svoj život Pánovi, ktorý ich vykúpil, a slúžiť mu. Lepšie neskoro ako nikdy, povedal som. Teším sa, že vám Boh zjavil, kde ste urobili chybu. Umrel za všetkých, aby tí, ktorí tu žijú, nežili viac sebe, ale tomu, ktorý za nich zomrel a vstal. Áno, áno, práve to je to, čo som zmeškal a robí ma nešťastným, že už nič nemôžem dohoniť. Keď vám Boh odkryl tento hriech, nie je to preto, aby ste zlyhali, ale aby vám odpustil. Ďakujem za tieto povzbudivé slová, povedal chorý. Môže mi odpustiť toto dlhoročné zmeškanie? Áno, odpovedal som. Môže a chce to urobiť. Raní, aby liečil. Usmrcuje, aby obživil. A môže ešte viacej ako toto. Môže vás použiť ešte za svedka svojej milosti. Ach, som tým všetkým celkom premožený, povedal môj chorý priateľ. Čo ja môžem povedať alebo urobiť? Urobiť? Zopakoval som. Predovšetkým vyznajte svoj hriech pred Bohom a proste ho o odpustenie. Proste ho, aby vám, aj keď vás chce odvolať,
požehnal posledné svedectvo pre iných. To chcem urobiť, povedal. A hneď začal predkladať Pánovi svoje prosby. Amen, povedal z hĺbky srdca. A vtedy mi bolo, ako by som sa smel opravdivo vážne modliť, aby Pán znovu postavil tohto svojho učeníka, aby bol svedkom nielen uzdravenia, ale aj moci a skutočnosti nového života. Tento chorý mnoho plakal. Potom povedal vážne a slávnostne: Verím, že mi Boh odpustil, a verím tiež, že mi ešte raz chce darovať život a zdravie. Potom aj budeme ďakovať, uzavrel som. Jemu nie je nič nemožné. Bola to radosť vidieť, ako sa onen milý muž začal odvtedy uzdravovať. Denne získaval novú silu tela i duše. Chcel by som sa odovzdať Pánovi ako dokonalá obeť vďaky, povedal raz. Môj duch, duša a telo nech odteraz patria úplne jemu. O, koľko sa ešte musím učiť, znelo inokedy. Viem, že ešte dlho nepochopím, čo všetko je zahrnuté vo viere. Tento drahý muž bol poslušný a učenlivý ako dieťa. Opustil nemocničnú izbu ako nový človek. Bol plný nadšenia pre Pánovu vec, plný lásky k dušiam ľudí. Zvlášť ho hnalo k tým, ktorí sa priznávali ku Kristovi, ale ešte nevedeli žiť Pánovi a jeho službe. Túžil potom, aby si uvedomili svoje miesto a využili svoj vzácny čas k Božej cti. Žil ešte niekoľko rokov ako požehnaný a horlivý nasledovník Ježiša Krista a bol v jeho službe slobodný a radostný. V nečasoch, búrkach, srdce sa desí. Temnota vôkoľ. Pane môj, kde si? Hľa, už sa blíži, s láskavým hlasom. Neboj sa, ja som. Po vlnách kráča vznešený vládca. Už dvíha ruku hore a tíši divé more. Aj výchor zmlkne, keď vraví tichým hlasom: Neboj sa, ja som. To slovo Spasiteľa nech v tebe jasne znieje, kým vlna posledná sa v bezpečný prístav nepreleje. Tam na brehu on sám stojí a volá známým hlasom: Neboj sa, ja som.